Vážení priatelia, vítajte u nás v Nitrianskom Pravne. Je čas začať oficiálne, takže dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov srdečne privítal u nás v Nitrianskom Pravne na našom námestí. V Lani sme sa tu takto pred rokom stretli prvýkrát. Dnes to už je druhý ročník, môžeme povedať, že tradičných Jurčových dní v Nitrianskom Pravne. Verím, že táto tradícia bude pokračovať. Chcem vás srdečne privítať, chcem popriať našim umelcom horúci oheň a pevnú ruku, no a vám všetkým návštevníkom príjemný kultúrny zážitok. Vítajte v Nitrianskom Pravne. Dobrý deň, tak ja ako spoluorganizátor vás takisto vítam na Kovackých dňoch v Pravne. A predávam slovo Jurčovi, ktorý to všetko spískal. Ináč, vítam hlavne starostu Nitrianskeho Pravna a všetkých, ktorí sa v tomto meste nám podali takú pomocnú ruku a že zorganizovali. A preto ako, predávam takú medailu, kde je vlastne odznak, kde vlastne sú všetky školy, ktoré na, od toho začiatku, bola to najskôr Stredná umelecko-priemyselná škola, až potom bola to škola užitkového výtvarníctva a teraz prešla na súkromnú školu. Takže je to taký, taká pamätný odznak pre všetkých účastníkov týchto kovackých dní. Ináč zišlo sa tu, dá sa povedať, od roku 1966 začínala tá škola až po súčasnosť. Sú tu kováči, dá sa povedať, z celého Slovenska, ktorých vítam aj zahraničí, ktorí máme už kováčov zo zahraničia, zo Francúzska, v Nemecku, máme Amerike, sú rozlezení po celom svete a nám robia dobré meno. Ja si myslím, ja som na nich hrdý a preto ich aj tu vítam, že vôbec prišli a že nám niečo nového ukazujú, čo vlastne zúročili počas toho obdobia. No, takže nebudem veľa rečniť. Ďakujem všetkým, ktorí prišli a ktorí sa na tomto podujatí podieľajú a hlavne vám, divákom, prajem taký umelecký zážitok z toho. To bol z mojej strany asi všetko. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Keď sa robí vlastný historický... Keď sa robí vlastný historický objekt, tak presne... Teraz by som potreboval, aby ste nerozprávali. Čo? To všetko. Ja to je... Ja sa len tlačí ten materiál do toho, do tej formy, nič ide. Veď sa síce lepšie tláča. Najlepšia forma je železná, ale to treba vyrobiť. Bo tá je automaticky už hneď hladká. Tu je vlastne vrb. A to potom vlastne musíš... Ale tým je dobre, že je tá ručná robota, to tam vidí. No, lebo sú aj lisy, že sa to... Čau, je... Nechám. Nebo potom to dať tam ten klin. Lebo to oni nemali. Ne. Buda kúpať, vieš, kde ho na tej skladu. Klasika Brusel. Zastavuj sa. Má to krutovko, má ho. Veď sa dá. Skoro vypadlo. Dá si to skladu. Dá si to skladu.
Marika, buchni riadne. Bachni potem riadne. Tak, dobre. Tak, tak. Не пьешь.
Bude tvárnica pôjde, Tomáš. Čo máš? Čo tam ideš dať? A ešte je na tvárnica pôjde ešte. Na tú budem piec. Radši to nechaj tu navzadu zvonom. Ja som potom vlastne, na to ešte potom pred. Ale tam budem pritom. Dobre, zase. Ja valcujem. Hopa. A ty valcuješ. Máte napríklad tú platničku, že rok platničky, no tak a starým také listky. Krásne. Ozdoby také barokové alebo renesančné. Aha, takého tokovača som už videl. Áno. Cestoval
Makovom a Čacov začal prekliúdať na tú najšie pomery. Všetky spolusediaci sa začali prekliúdať z jeho skýva. Až jedna žena sa ozvala a hovorí: "Čujete, že ty cestujete rovno do pekla?" "Ne, mám vyrobený spátečný listek." Rajská zem, rajská zem, stávaj sa prejde, a ja